A viete, veľa ľudí sa ma pýta, a zavrieš Vana do basy? Ja nebudem zatvárať nikoho do basy. Veľa hovoríme o doprave, o parkovaní, o financiách. To je tiež veľmi podstatná časť, aj keď možno pre veľa ľudí nie je veľmi zaujímavá, ale to má obrovský vplyv na mesto. Hovoríme o bezpečnosti, hovoríme o sociálnych bytoch, o sociálnom bývaní, o pomoci starším, hovoríme o škôlkach, hovoríme o eurofondoch. To je možno taká nudná téma, ale to je obrovské množstvo peňazí, ktoré môže mesto získať na projekty pre zlepšenie života Bratislavčanov. Hovoríme jasne o tom, čo chceme zmeniť, ako chceme zmeniť. Tých tém je veľké množstvo a na našom webe si môžu ľudia nájsť exaktné informácie o tom, čo chceme spraviť. Obnoviť záchytky, to je veľký problém. Dnes máme útoky na zdravotníkov. Mne napríklad strašne vadia tie nové prechody prechodcov, také tie bočné čiary. Zmizli zebry. Deti učíme, že zebra je prechod prechodcov a treba to vrátiť. Proste treba to vylobovať a zmeniť. To mi extrémne vadí. To sú tie drobné veci. A potom sú veľké veci, napríklad kompletná rekonštrukcia sadu Janka Kráľa. Bola vysúťažená, ale zastavila sa. Dobudovanie električkových tratí, ktoré extrémne meškajú oproti pôvodným sľubom, že zásadne meškajú. Chceme obnoviť divadlo Pavla Orsága Hviezdoslava. Chcem prinavrátiť propeler na Dunaj, legendárnu loď propeler. Týchto vecí je strašne veľa a samozrejme, že všetko záleží na peniazoch. Keď sa mi podarí uspieť, ja nemám záujem tie projekty, ktoré robil primátor Valo, stopnúť. Ja ich chcem robiť rýchlejšie, kvalitnejšie a lacnejšie. A viete, veľa ľudí sa ma pýta, a zavrieš Vana do basy? Ja nebudem zatvárať nikoho do basy, jednak nie som policajt, prokurátor, sudca a ja nejdem svoju energiu venovať tomu, že budem sa rýpať v minulosti a hľadať a mstiť sa. Ja chcem svoju energiu ako primátor venovať tým projektom. Rád nadviažem na projekty, ktoré už sú rozbehnuté. A som presvedčený, že ich budeme vedieť spraviť, ako som hovoril, rýchlejšie, lacnejšie a kvalitnejšie.